S akými bariérami sa stretávajú ľudia so znevýhodnením? A ako môžeme služby robiť prístupnými pre všetkých? Hovorí Adam Kováč. Tlmočí Agata Čermáková. Nepočuť si, aké majú bariéry najviac. Napríklad v komunikácii v škole. Dajme tomu, keď sú v triede s počujúcimi žiakmi, tak sedia a pozerajú. Učiteľ vysvetľuje, neuvedomí si, otočí sa k tabuli, chrbtom k nepočujúcemu, nepočujúci nepočuje a vlastne potom ani vôbec nerozumie. Tak vlastne tam je dôležité byť tvárou v tvár, mať očný kontakt a hovoriť tak, aby ten nepočujúci mohol odzrieť z piers, odzrieť z úst, alebo jednoducho hovoriť, alebo aby bol prítomný tlmočník posunkového jazyka. To je to najľahšie, to je to najlepšie, lebo tlmočník najviac pomôže. To je veľmi dôležité. Tlmočnícka služba by bola prítomná. Napríklad na úradoch. V tej komunikácii je veľmi ťažko, lebo tam úradný jazyk je veľmi ťažký. U lekára takisto. Napríklad neviem odzrieť, keď má lekár rúško, alebo zakryté, keď je otočený, alebo hlavu má otočenú. Je ľahšie, keď vie, že nepočujúci dá si dole rúško, alebo sa pozerá na mňa a hovorí jednoduchšie slova, nie cudzie slova používať a medicínske výrazy. To pre nepočujúcich je veľmi ťažké. Ale najideálnejšie, keby sme mohli používať posunkový jazyk s tlmočníkom. Čo by sa zmenilo, keby sa služby testovali aj vašou perspektívou? Vidím, že niektorí počujúci ľudia si nevšímajú, že nepočujúci sú medzi nami. Napríklad nepočujúci nemajú aparát, tak vyzerajú ako úplne zdraví ľudia a počujúci sa k ním prihovárajú a nepočujúci si napríklad niečo pozerá. Dajme tomu v obchode, si knihy obzerá, alebo hračky, napríklad, alebo niečo iné, pozerá si a príde predávač a prihovára sa, áno, a nepočujúci to nepočuje, že ten človek rozpráva za jeho chrbtom. A nevie. A potom predávač si myslí, že čo opakuje a potom napríklad odíde taký nešťastný, že alebo sa napríklad otočí nepočujúci a sa zľakne, že ten predávač stojí za ním a hovorí niečo a potom mu ukáže, že ja som nepočujúci. Tak ten predávač zostane taký šoknutý, zľaknutý. A tieto veci by sa mali akože vzdelávaním vlastne zmeniť taký ten prístup tých predávajúcich k nám. Keď sa pýtame a počúvame, vznikajú služby, ktoré myslia na každého. Buďte pritom s nami. Projekt Jedinečný 360. Od bariér k príležitostiam, od handicapu k sile jedinečnosti je spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Slovensko. Projekt cez Mystery Shopping k inkluzívnym službám pre mladých je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora alebo autorov a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Národného inštitútu vzdelávania a mládeže. NIVAM. Európska únia ani NIVAM za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť.